Neviem ako ma to napadlo, ale ide to zo mňa ako zo sršňa žihadlo. Idem od nuly, uvidím čo to dá, maybe to dropnem ako public, ale nejsom žiadny básnik. Nemám to v záľube, keď bude nuda, stačí sa chytiť za hlavu a ťa to prejde. Šmoky guard, Čurák! Som na nás a vysral som na nás a nešiel do Chorvátska. z kamere, toto sú random shits, čo ma napadli. Napísa vody. Šmoky guard. Bracho, to je song trochu o tebe. Vidíš, jak nám to jebe. More, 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 more jadranské. Neutravuj ma, dám ti po brade. Každý stokár, melon pičuje. Stále tvrdý rap, Šmoky sa smeje. Ja si hodím rukou, ale neotlaknem. Ne. Shoutout braší. Wanna